Vítam vás na odovzdaní 27. ročníka pohára primátora. Tým sa ujme slovo Miloško. Ja v prvom rade chcem poďakovať Vládkovi, Maňkovi, primátorovi za to, že sme sa nám podarilo obnoviť tento turnaj a zachovať tradíciu. Ďakujeme. Druhá vec, takú milú príležitosť máme, keď sa povie malý futbal o zvolenie, rovná sa Linfu, čiže Liga malého futbalu, a to tretie je meno Ondrej Lameš. Pri príležitosti životného jubila 70 rokov mu chceme poďakovať za celoživotnú prácu pre malý futbal regionu zvolenie. A len ten, ktorý robí vo výbore, keď aj pol roka stačí, vie, čo to obnáša. A keď koľko to je svojho času voľného a od rodiny, a preto chcem ešte raz poďakovať. Ondro, ďakujeme ti. Veľmi pekne. A keďže si tie goly strieľal až tak dobre, máš takú pamiatku na Miloš. Trošku aj ťažšiu. Miloš, zakrý si nám záber. Miloš. Nechcete piť radšej tam a potom? Tu to budeme dávať. No. Tu sa budú dávať. Lebo tam je budova, to je celkom také. Hej, nemusíš byť zorganizované, kde som nikdy videl. Pípovec, podajte sa, tak. Hej, sú doma. Chlapi, prijemo, ešte pán primátor z mesta. Chlapci, vydržte chvíľu. Chlapci, chcem sa poďakovať aj za to, že ste sa prihlásili do tohto turnaja. A videl som, naozaj ste super hrali, len keď ste skončili, prestalo pršať. Ale asi to celkom nebol veľký problém. Verím tomu, že bude pokračovať, lebo posledné koľko rokov nebolo? 2 roky. 4 roky. 2018, 5 rokov. 5 rokov. Čiže verím, že sa tu budeme stretávať častejšie aj na lige a samozrejme potom aj na ďalších turnajoch primátora. Chcem sa vám poďakovať naozaj, že ste prišli, že ste do toho dali všetko, aj keď niektoré veci mohli byť aj s otáznikom, ale nakoniec nie je tu žiadny spor, hlavne, že vyhral šport. Najdôležitejšie je každý, kto z vás sem prišiel, tak každý z vás vyhral. Ja vám chcem zablahoželať a niektorým možno ešte aj o chvíľočku podám ruku. Čiže ďakujem vám, chlapci, že ste prišli a teším sa na ďalšie stretnutie a ďalšiu spoluprácu. Ďakujem. Teraz by som si slovo zobral ja. Ako jeden z organizátorov by som chcel poďakovať aj ľuďom, ktorí robia okolo a niekedy si ich niekto nevšíma. Takže veľké ďakujem môjmu spolupracovníkovi Peťkovi Sojujovi. A Janko to pochopil, keď to videl, takže Jankovi Račkovi takisto, lebo bez týchto dvoch ľudí by tieto turnaje neboli. A ja sa pripájam a chcem sa poďakovať Miloškovi Masarykovi. Ďakujeme. Ešte sa tu podielali samozrejme rozhodcovia, niektorí potrebovali odísť, tak už dostali diplomíky, ale jeden z najlepších slovenských rozhodcov malého futbale Veďko Hanes a druhý najlepší, alebo prvý najlepší, ako to zoberieme, Veďko Plavec. Rozhodcovia Slovenského zväzu malého futbalu, ktorí pískali aj veľké podujatia, takže ceníme si, že prišli a odpískali tieto stretnutia u nás. Poďte sa, Veďko. Veďko, poďte sa. Dobre. Neviem asi. A ešte samozrejme podľa všetkých kritérií a všetkých propozícií a podobne sú tu ľudia, ktorí zabezpečujú celý priebeh. Dúšam, že
v tomto ročníku nebali veľa roboty a to je naša Marianka Kalná, zdravotnička, ktorá nám to zabezpečovala. Nie len toto podmiatie, ale zabezpečovala i Superligu, ktorá sa tu pozvolenie hrala. Takže máme ju tu. Áno, ide už, ide. Tak poďme. Jaj! Jasné, do kola. Takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ja som vyšiel na prázdno. Vodka! Vodka! No a prikročíme k vyhlasovaniu výsledkov od tých individuálnych ocenení. Dneska sme to mali veľmi ťažké. Hlavne v dvoch kategóriách, a to je najlepší brankár a najlepší strelec. Ale, tak, najlepší hráč. Dobre, Janko, najlepší strelec bol jasný. Tak začneme od najlepšieho hráča. Všetky nás upútal a jednoznačne sme sa dohodli, že tu dneska na ihrisku na umelej tráve dominoval Dominik Machava. Lebo hral triezvy. Fotogenická. Ďakujeme, ideme k ďalšie. Samozrejme, kto iný by dneska aj mohol byť najlepším brankárom, ako Michal Palaj. Takže ďakujeme. Ostáva nám najlepší strelec. Jednoznačne dneska aj dominoval Marek Borgoň. Tak. Takže začneme kolektívne ocenenia. Tretie miesto si dnes vybojovali hráči Santo Team. Tam a potom si zavolajú. Poďte, ak chcete k nemu rýchlo. Ale poďte rýchlo. Chalani, poďte. Poďte potom sem. Poďte, aby mali oni. Ale poďte trošku dozadu. Tam na trávu poďte. 300-400 metrov najlepšie. Dobre. Dobre. Poďme.
Maťo, stiahni sa. Dobre, ďakujeme. Druhé miesto, Toro Koliba. Normálne s tebou. To je to. Super! Poďte to rocem. Poďte chalani. Marek, a ten druhý kde to? Ale je kde jak mám hanka. Ale je tu. Počkejte sa, chlapi. Vlastne, počkajte. Tým papuliak, ako vy musíš poslať. Samozrejme. Ďakujeme. Počkaj. Dobre. Díky, Dancur. Regulárny. Takže môžeme víťazom 27. ročníka turnaja o pohár primátora mesta Zvolen sa stáva Alkolegia. Je spojená s Pivkári. Oslovia Pivkári. Marko, odkávam sa k tebou sám. Počkaj, podrej. Dôžko, Lukáš, to tam riadne nechto vidieť. Peter. Počítaj. Dobre, ďakujeme. Jedno pivo, ano. Najkrajšia, najväčšia. Dobre. Ja ešte by som chcel na záver. Chcel by som to všetko ešte uzavrieť. Som rád, že sa po 4 rokoch podarilo znova oživiť tento turnaj, lebo na Slovensku pomaly nikto nie je taký turnaj, ktorý by mal 27 rokov ako tento. To je za prvé. Pomaly nie je liga, ako je vo Zvolene, ktorá by mala 37 rokov. Pomaly nie je nikde na Slovensku žiadny klub, ktorý by prekonal, teraz si trošku primastím moje veci, výkon Slovenska alebo Slovakie, čo sme hrali v 2017. Lige majstrov v Terme Čatež. A hlavne, žiadne z týchto miest, keď si to zoberieme, čo sú v okolí, ani v Novistri sa teraz už má, ale hráme najvyššiu súťaž, a to je Superliga,
v kategórii mužov a v kategórii do 23 rokov. To znamená, že to je okrem hokeja druhá a jediná ďalšia súťaž, ktorá vlastne existuje vo zvolení. Tak som rád, že máte takýto prístup k tomu a dúfam, že sa medzi vami vyskytnú aj takí ľudia, ktorí to budú schopní zorganizovať, keď my už tu nejako nebudeme. Takže asi tak. Ďakujem pekne.